Je možné dosiahnuť konkrétny tvar alebo veľkosť prsníkov po augmentácii? Áno i nie. V zásade to, čo si pacientka predstavuje, aký výsledok by chcela po operácii, tomu sa snaží plastický chirurg priblížiť čo najviacej. Napriek tomu je možné, že niekedy treba 2 alebo 3 operácie, kým sa dosiahne želaného objemu prsníkov po operácii. Aké sú typické skúsenosti a pocity po operácii augmentácie prsníkov? Typickou je pomerne intenzívna bolesť počas zhruba 2-3 dní po operácii, ktorá sa následne zmierni a zhruba po 2 týždňoch to začína byť celkom fajn. Aký je vplyv hmotnosti a cvičenia na výsledky augmentácie prsníkov? Prsník je zmesou žľázového a tukového tkaniva. Žľázové tkanivo reaguje na hormonálnu situáciu a tukové tkanivo reaguje na prípadnú hmotnosť pacientky v zmysle jej zvýšenia alebo zníženia. Takisto v podstate sa upravuje vlastne objem toho prsníka. Sú výsledky augmentácie prsníkov trvalé, alebo môžem očakávať, že budem potrebovať revíziu v budúcnosti? Tak ako augmentovaný prsník, aj prirodzený prsník podlieha prirodzeným zmenám, ako je starnutie, to znamená, že čím je prsník väčší, tým viac je ovplyvnený gravitáciou. Taktiež koža sa s vekom nezlepšuje, ale zvykne strácať elasticitu a v podstate dochádza k poklesu prsníkov. To môže vyžadovať revíznu operáciu, či už z estetického hľadiska, teda pre pokles prsníkov, že bude treba použiť väčší objem implantátu, alebo bude treba zmeniť množstvo kože na prsníku v zmysle mastopexie, alebo bude treba vymeniť implantát z akéhokoľvek iného dôvodu.